Naša spoločnosť Siemens je výhradným dodávateľom hliníkových lodí od renomovaného výrobcu Alba pre Českú republiku a Slovensko. Sme hrdí, že môžeme ponúknuť našim zákazníkom špičkové lode, ktoré kombinujú excelentnú kvalitu, spoľahlivosť a inovatívny dizajn za priateľnú cenu. Alba 440 konzol je konzolová loď na rybolov a rekreáciu s kompaktnými rozmermi pre motory do 60 konských síl. Celková dĺžka lode je 4400 mm, šírka je 1130 mm a výška boku lode je 620 mm. Uhol kýlovitosti na zrkadle je 10 stupňov, výška zrkadla je 380 mm. Loď je určená pre 3 osoby a maximálny výkon motora je 60 konských síl. Hrúbka lode a hrúbka obšívky sú 3 mm. Hmotnosť lode je 386 kg. Súčasťou štandardnej výbavy je platforma na rybárčenie s 80 litrov nádržou na ryby s okysličovaním a 4 skrinkami, navigačné svetlá, bilč pumpa, hlavný vypínač, obloženie úložných priestorov, 2 USB zásuvky typu C, ovládací panel so 4 tlačidlami, lodný exteriérový koberec, podlahový vinyl, dokončenie vlaku, sada zámkov na skrinky z nehrdzavejúcej ocele, 4 kotviace rohatky vyrobené z nehrdzavejúcej ocele, horné pozičné svetlo na korme, poistkový skriňa pre 6 spotrebičov. Na pravoboku je prípravok na uloženie a prepravu 2 udíc. Príprava na inštaláciu batérie. Sedadlo kapitána na podstavci. Riadenie s lanovodmi a hliníková konzola s čelným sklom. Hliníkové lode Alba predstavujú ideálne riešenie pre všetkých milovníkov vodných športov, rybolovu, alebo pre tých, ktorí si chcú užiť relaxačný čas na vode. Náš tím tvoria kvalifikovaní a skúsení odborníci, ktorí úzko komunikujú so skúsenými rybármi a preto presne vedia, ako má vyzerať ideálna rybárska loď. Ich robustná konštrukcia z hliníka zaručuje dlhú životnosť a odolnosť voči poveternostným vplyvom, čím sa stávajú ideálnou voľbou aj pre náročné podmienky. Medzi výhody našich hliníkových lodí patria ich ľahkosť a jednoduchá údržba, čo zabezpečuje pohodlné a bezstarostné používanie. Navyše, hliníkové lode sú ekologické, pretože ich výroba nezahŕňa použitie škodlivých látok a ich recyklácia je jednoduchá a efektívna. Viac informácií, ceny a kontakt na spoločnosť Siemens nájdete na našej webovej stránke www.albaboats.sk.